je pohoda lahoda. Vlez sem, nebuď hnusný. Choď za mnou. Žraloky tu nie sú. Ríšo. A voda je tu hlboká. Nedočajne vôbec do dna. Vôbec. Kade som zišla? Dole nevieš. Uj. To bude aj výlez vonku? Počkaj, nepamätám, kade som zošla. No. Nie, Nie tam. Žiadne dno. Tam, teta, tam. No. Že bude aj výlez vonku? No treba budeš ťahať. Uj. Ty Ríšo, to je perfektná voda. Ty tu kto zaváha nežere. To je paráda. Víš, aká teplúčka? Poď do vody. Ríšo, fajn. Super. Ale poď na pláž, lebo ty sa tu utopí. A tu máš jedinú výhodu, že ak tam už vlezeš, tak už nemôžeš váhať, lebo je tam... Kosa. Tu je krev. Videl si to? No, to je čia. No, asi moja. Čerstva, červená. Hele. No tak to chodte vypláchnuť do mora. Tie šuty sú strašne ostré, vieš. Hop. No jo. Ale haunkoplas nemám. Tak to teraz musíme nechať zaschnúť, že aj? No. Moja krev, DN som tu nechala. Keď budú hľadať moju mŕtvol, tak podľa toho na internete som bola. No už môžeš prestať s tým. Ani náhodou. Á jo. Aby mi tam vošli ešte nejaké fotky. Tak. No poď, hop. No nazdar. Nazdar bazar. Strašne sú ostré tie kamene, Ríšo. Úplne jak hroty. Jak ihly. Tak už prestaň.